Lahnem si nabok na podložku, dám sa na lakeť, ruku a lakeť, aby som mal pekne pod ramenom. Treba si dávať pozor, veľa ľudí si tú ruku dáva takto dopredu, čiže pekne pod ramenom. Čo spravím s tým ramenom? Tak, potlačím ho smerom dole a jemne dozadu, aby som jednoducho nemal to rameno takto vystrčené a zbytočne nevyvíjal väčší tlak, ako je treba. Čiže zastrčím ho dole, jemne dozadu, dám sa takto na vystreté nohy, telo by malo byť rovné. Veľa ľudí dáva zadok takto dozadu, čo nie je správne, treba, aby bolo to telo rovné a dvihnem sa. Jedna varianta je mať takto nohy na sebe, druhá varianta je vrchnú nohu mať vpredu a spodnú nohu mať vzadu a dvihnúť sa týmto štýlom. Takisto hlava bacha by nepadala dole, ale snažiť sa to mať v rovine. Musíme cítiť pekne, ako sa nám ten bok zapája, ako nám pracuje.